Raz strašne šťastným rodičom narodil sa William. William, ktorému sa na tomto svete ale vôbec nepáčilo. Až raz vypadla z otcovho vrecka ceruska. A malý William začal kresliť. A kresliť a kresliť. William vyrástol z detských čmáraníc. Celé dni trávil doma s ceruskou v ruke. Rodičia nevedeli, ako ho dostať na čerstvý vzduch. Pokus však nevyšiel presne podľa plánu. V škole William nepatril medzi obľúbených. Rád kreslil svoje spolužiačky. Raz sa mu spolužiak pokúsil zobrať jeho kresby. William nebol bitkár, ale nebol ani žiadny slaboch. Rodičia sa rozhodli vyhľadať odbornú pomoc. S tým sa nedá nič robiť, povedal doktor. A tak Williama nechali, nech si teda kreslí. A William rástol a kreslil. Večere boli jednou z mála chvíľ, ktoré trávili pekne spolu ako rodina. Umyť zuby a spať a zamysli sa nad sebou, kričal za ním otec, no nemalo to veľký význam. Rodičia po rokoch jeho kreslenia, už zmierení s tým, že ich syn je trošku iný, rozhodli sa dať mu na narodeniny veľké papierové prekvapenie. A život, ten chystá vlastné prekvapenia. Pohreb bol Williamov posledný kontakt s okolitým svetom, v ktorom nebol doma. Začal žiť tak, ako to cítil, a konečne si začal rozumieť s rodičmi. Vyhodil nepotrebné veci a začal si budovať vlastný svet, v ktorom by bol šťastný. Po krátkom čase William objavil aj lásku na prvý pohľad. Všetko bolo ako má byť. Rodičia boli spokojní a William si založil vlastnú rodinu. Hovorí sa, že človek je tvorcom svojho šťastia. Mať svoj život pevne v rukách je niekedy jednoduché. Až kým nepríde niečo,
čo je väčšie ako človek. Má to mnoho mien. Príroda, Boh, náhoda, osud. Koniec alebo začiatok?